Takže čaute ľudia, som tu Edumiš a ja vás vítam pri ďalšej epizóde v našom konečne novom štúdiu. Maminka už mi dovolila urobiť si nové štúdio, takže máme nové štúdio. A som tu s vami ja, určite váš obľúbený moderátor Majko Dumiš. A dneska uvidíte zaujímavé veci. Sledujete kanál TV Dumiš a môžeme pokračovať. Takže intro! OK, takže novým seriálom alebo novým pokračovaním v našom spravodajskom magazíne môže byť práve tento G-Tag. Áno, je to tak. Tento G-Tag. Je to prakticky prerobená forma tagu do Grismodu. Je to iba taká skúška, to znamená, ak nebudú na to nejaké moc veľké ohlasy, tak sa to jednoducho vytratí z našeho kanálu. No, my teraz následne môžeme prejsť k prvým otázkam a uvidíme na konci videa a následne aj na lajkoch a komentároch, ako sa vám tento nový druh našeho seriálu zo televízie bude páčiť. OK, prejdeme na to. Otázka číslo 1. Spíš s otvorenými alebo zatvorenými dverami? Ha? Bereš niekedy z hotelu šampóny a kondicionéry? Nie. Spíš so zavretými žalúziami? Ja nemám žalúzie. Ukradol si niekedy dopravnú značku? Čo by bolo lepšie, keby ťa napadol medveď alebo roj včiel? Na to existuje iba jediná odpoveď. Kombajn. O nie. Máš pehy? Nie. Počítaš niekedy svoje kroky, keď chodíš? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť. Už si niekedy stanoval? Bohužiaľ, áno. Tancuješ niekedy aj bez hudby? Jak veľkú máš posteľ? Hodne veľkú. Aká je tvoja pesnička týždňa? Vadia ti chlapi, keď nosia ružovú farbu? Nie, nemajú prečo. Rád pozeráš animované filmy? Kam by si rád zakopal podklad, keby si nejaký mal? Pod schody. Tvoje obľúbené jedlo? Matket. Bol si niekedy scout? Nie. Vieš v aute vymeniť olej? Ono by to mohlo byť niekde tu. Aha. Aký je tvoj obľúbený sandwich? Sandwich! Už ti došiel benzín, keď po rýchlej jazde? Spievaš v aute? Oh, baby, don't hurt me, don't hurt me.
sprche. La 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 la. Použil si už niekedy strelnú zbraň? Či som použil nejaké strelné zbranie? Nie. Ok, chlapi, ideme. Chlapi? Takže ľudia, toto bolo naše video z tagu a vlastne je to taký pokus. Dúfam, že sa vám to páčilo, bol som tu a Dumiš. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike a nezabudnite na nejaký pekný komentár, nejaký pekný odber a tak ďalej. No ale čo je také skúška len pre tých, čo náhodou došli, aby kúkali Rast? Prosím vás, začnite kúkať aj niečo iné, lebo není tu len Rast. Ej!